tak ja sa tomuto návrhu zákona veľmi, veľmi teším. A čo je dôležité povedať, je to, že som sa podpísala pod pozmeňujúci návrh, ktorý dáva časť školám, ktorí nemajú pripravenú infraštruktúru. A vlastne tento odklad je, až majú na to 2 roky, aby sa na to pripravili. Takže to je veľmi dôležité a tá tretia hodina bude povinná vlastne od septembra, ale náš cieľ, napríklad môj osobný cieľ je, aby deti mali telesnú výchovu aj každý jeden deň, lebo je veľmi dôležité, aby sa hýbali, potom im to bude lepšie páliť a budú sa ľahšie učiť.